hlupana! Ty si zase Ale no hlupana! tak, dievčatá! Upokojte sa! Upokojte sa! Upokojte sa! Egoistka. Hlupania. Iba niekomu ako si ty. Teraz prepáčte, pán riaditeľ. Iba zlému človeku môže napadnúť taká hrozná vec, že mi umrel otec. Čo si tým chcela dosiahnuť? Prepáč, ale ja som ti to povedala. Nebolo to tak, že ty so svojimi ušiskami si počula moju konverzáciu? Ušiskami? Nie. Ty si načúvala, Mia? Nie, ona bola pri mne. A začala veľmi hlasno hovoriť a tak sa stalo, že som to započula. Nie. A ja som všetkému na vine? Čo ťa ocko neučil, že počúvať cudzie rozhovory sa nepatrí, že je to nevychovanosť? Ocko ma naučil veľa vecí a ty mi nemáš čo hovoriť, ako sa mám správať. Tiež to nie. Stačilo! Obe ste sa zachovali zle. Obe. Na jednej strane sú veci, o ktorých sa nežartuje, a na druhej strane je veľmi nevychované počúvať cudzie rozhovory. Aha, to je pravda však. Takže už môžem ísť. Dobre? Nie. Najprv sa jedna druhej pekne ospravedlníte. Nie, ja nie. Nech sa ospravedlní ona. Nie, ona ja začala. sa jej neospravedlním. Ale dievčatá, neospravedlním. Obidve urobíte také symbolické gesto. Obe podpíšete vyhlásenie. Čo? Čože? Áno. Ako ste počuli? Tak dobre. Ja začnem. Mia, veľmi sa ti ospravedlňujem. Čakám ťa o 12:00 v tanečnej sále. Ak máš odvahu, sliepka. Výborne, dievčatá. Ja sa ti tiež ospravedlňujem. A príjmam tvoje pozvanie. Uvidíme sa v sále, ty hlúpahus. To sa mi páči. Som rád, že ste sa pekne dohodli. Ako by ste boli sestričky, dievčatá moje. Výborne. Aká si hlúpana. Aj ty. Decká, naozaj som veľmi spokojný. Gratulujem vám. Listy pre vašich otcov sú viac ako zaujímavé. Áno, zaujímavejšie ako vlastní otcovia. Niektoré. Miguel? Niektoré vám vrátim. Mohli by ste ich dať prečítať vašim otcom. Tu je váš, Mia. Myslím si, že by si to váš otec rád prečítal. Dobre, premyslím si to, dobre? Dobre. Pozrite sa, ako ste boli ohodnotení. A tí, čo ho nechcú dať prečítať otcovi, nech mi ho vrátia. Rád by som si ich odložil. Diego? Dali ste mi 7 bodov. Áno. Prečo 7, keď tam nemáš nič napísané? Schovajte si ho. Môžete mu ho ukázať. Niko, ako sa má otec? Zotavuje sa. Som veľmi rád. Poďte. Dobre. Decká, táto práca je možno tá najkrajšia, akú som kedy videl. Je neuveriteľné, ako si uvedomujeme dôležitosť svojich otcov, keď pri nás nie sú. Ako si vážime rodinu, keď ju nemáme. Pouvažujte nad tým. Možno nikto z nás nemá ideálnych rodičov. Chceme, aby boli iní. Ale prinajmenšom im môžeme vďačiť za to, že nás počali. A práve o tom hovorí José vo svojom liste. Blahoželám vám. Prosím. Ďakujem, profesor. Čo ti to napadlo? Ale...
Pepa, už som ti povedala, že musíš zlepšiť svoju fyzickú kondíciu. Alma, toto je pre Začni mňa s aerobikom. utrpenie. Nevidíš, že som so svojím sádielkom spokojná. Alma, Začni dáte mi cvičiť. podpis? Isté, nikdy si nepočula tú pravdivú filozofickú myšlienku. V zdravom tele, zdravý duch. Ale Alma, áno. dajte mi podpis. Ale aj vy Alma, cvičte. prosím Alma, vás. Už Dajte som mi podpis. unavená. Tak, Alma. nech sa páči. Alma, ja už Ja chcem od nevládzem. vás podpis. Ty vládzeš? Alma, už Marcelino, prosím. Tak, nech sa páči. Pepa, kúpiš mi prosím ťa Čo ti niečo je? na Oh, pitie? nie, teraz Ja to nie. už nevydržím. Nie. Potom si plný vody a nechceš jesť. Tak. Daj mu peniaze, kedy má piť malinovky a jesť sladkosti, keď nie teraz, keď je malý. Áno. Patrí to k detstvu, daj mu peniaze. Tak dobre, ale nezdrž sa dlho, Marcelino, dobre? Áno, hneď Ponáhľaj sa. prídem. Pohni sa. Poriadne Už dvíhaj nevládzem, nohy. Alma. Hore, hore. No tak raz, dva. A vyššie. Už nemôžem. Rýchlo. Nemôžem. Poď sem. A vyššie. Vyššie, raz, dva. Tak. Dobre. Tak, výborne, raz. Prečo ma dnes nepozveš k sebe na večeru? Radšej ťa pozvem do reštaurácie. Nie, ja chcem, aby si mi ty uvarila niečo dobré. A práve preto, vieš, v kuchyni som úplne nemožná. Dobre, tak teda kúp niečo hotové a oklam ma. A Carlos. Vieš, že odkedy si sem nastúpila, tak sú pre mňa všetky dni oveľa krajšie. Oveľa veselšie. Je to celkom iné. Naozaj? Aj ty si mi to tu veľmi spríjemnil. Odkedy som prišla na školu, neviem. Je to oveľa zložitejšie, ako som si predstavovala. Ale má to svoje výhody. S dovolením. Nerád ruším. Práve máš telefón. Vezmeš to, alebo má zavolať neskôr? Kto to je? Tvoja žena. Má veľmi pekný hlas, tvoja žena. Okrem toho je aj veľmi, veľmi milá. Čo jej poviem? Že si zanepráznený, Prepáčte. alebo... Pozdravujú. Haló? Zlatko, počuješ? Haló? Si tam? Nikto tam nie je. Nehovor mi, že položila. Tie telefóny sa veľmi rýchlo vybíjajú. Majú zlé baterky. To je preto.